Dnes si niečo povieme o aloe vera. Je to známa rastlinka a odborníci v úvodzovkách, lebo díleri, ktorí predávajú istý produkt, tak sú presvedčení, že tá bylina alebo ten produkt je ten najlepší pre vás a naozaj je vhodný pre každého. No už keď niečo predávame, tak o tom výrobku by sme mali vedieť trochu viac. Takto je to aj v tomto prípade, lebo viete, pre niekoho aloe vera môže byť liekom a pre druhého jedom. Poďme sa na to pozrieť do podrobná. Aloe vera má horkú chuť, to vieme. Horká chuť ochladzuje a vysúša. Takže, ak niekto má problém s horúcou pečenou, to znamená, je neustále nervózny, má vysoký krvný tlak, je taký červený do tváre, je neustále podráždený, rýchlo vybuchuje, máva také smradlavé hnačky. Pozor, lebo pokiaľ tá hnačka, tá stolica nie je smradlavá, tak tam je aloe vera kontraindikovaná. Takže v tom prípade nie. Ale keď tá hnačka je, tá stolica je smradlavá, tak áno. Keď vás trápia zapálené črevá, krvácajúce ďasná, to znamená, že máte teplo až oheň v traviacom trakte, a aloe vera vtedy dokáže vylúčiť tú patologickú vlhkosť a oheň. Takže áno, v tomto prípade aloe vera je pre vás super produkt a kľudne si ho e, môžete užívať. Pre ľudí, ktorí sú takí zimomriavní, majú studené končatení, majú také pomalšie pohyby, všetko im dlho trvá, tak aloe vera nie je vhodný preto, lebo jednoducho toto liečivo ochladzuje. Takže oni, keď majú v sebe vnútorný chlad a takého človeka ochladíme, tak ten stav zdravotný sa ešte zhorší. A pre viac takýchto typov ma sledujte na našom novom portáli. Poďte so mnou.